Vítajte medzi nami, vítajte v Slovenskej chránenej dielni, kde zamestnávame 47 ľudí, z toho 37 zdravotne znevýhodnených. Máme tu veľké množstvo technológie, snažíme sa držať krok s dobou, tak poďte sa k nám pozrieť. Vítajte v manuálnej dielni o rozlohe 700 m2 s prístupom pre kamióny a s ISO certifikátom. Vy nám tovar priveziete, my ho poskladáme, rozoberieme, roztriedíme, prípadne zrecyklujeme kvalitne a precízne. Mám vyštudované učiteľstvo, ale kvôli mojej diagnóze psychiatrickej a epilepsii to robiť nemôžem. Som vďačná aj za to, že títo ľudia, ktorí tu pracujú, môžu dostávať šancu na lepší život, pretože si objednávate ich výrobky. Práca nás baví, aj tu výborný kolektív. Toto je najväčšia interiérová fotostena na Slovensku a je jasnou ukážkou našich neobmedzených kreatívnych možností. A tu je Peter, ktorý je jeden z tvorcov, ktorý aj sám inštaloval. Tak. Na tomto veľkoformátovom CO laseri vieme potláčať medaile, vyrábať trofeje a vyrábať ozdoby. Radi navrhujeme kreatívnu grafiku a pri potlači využívame moderné potlač stroje. V našich katalógoch nájdete stovky produktov, ktoré môžeme potlačiť a z výberu vám radi poradíme. Samozrejmosťou je potlač textilu, tričiek a výroba športových a pracovných odevov. Potlač doplňame vlastnou krajčískou dielňou, ktorej šijeme pracovné oblečenie, detské oblečenie, športové dresy, kroje, tašky, taláre pre advokátov, študentov a škôlkárov. S radosťou vyrábame kreatívne produkty ako voskové sviečky, maľované pozdravy, vianočné a veľkonočné ozdoby. Balíme darčekové krabičky podľa želania klienta. Čo by to bolo za chránenú dielňu bez vlastnej cukrárenskej výroby? Pečieme chutné a čerstvé pečivo, medovníky na Vianoce a slané pečivo cez celý rok. Všetky naše služby a výrobky vyrobia títo šikovní ľudia, ktorí sa tešia každý do práce a pracujú u nás s radosťou. Na všetko poskytneme náhradné plnenie, aby ste mali z toho aj vy výhodu. Ďakujeme za to, že nám dáte prácu.